boogie, boogie, bugle boy of Company B. He let him know a bugle for his Uncle Sam. He really brought it out because he got his child. He got to seem to understand. Because the next day the cat went out adjusted to bed. And now the company jumps when he was heavily. He's the boogie, boogie, bugle boy of Company B. I took the yard, I took the bullshit into the bar. In boogie rhythm, he kind of good with no legs, a bass and guitar is playing with him. He makes the company jumps when he was heavily. He's the boogie, boogie, bugle boy of Company B. He was To je opravdu krásné. Já myslím, že nenadarmo jsem zván vesmírným inseminátorem. Můj kosmoorgán znova zafungoval na jedničku. Je to krásné na to, že to je tak malé. Až to bude větší, to bude to růst a růst. A větší. Maminko, dovolí, prosím, já ti musím taky pogratulovat. Promiň, původně jsem chtěl na čelo. Maminko, jestli dovolíš, ukážeme to lidem, jak je krásný, nezapomenutelný už teď? Ano, ráda. Prezident Akadémie humoru na festivale humoru Kremínské gagy Bolek Polívka. No, já vás tady všechny vítám, jsem rád a je mě ctí, že mohu být prezidentem. I když jsem býval králem, pro mě je to jakýsi sešup. Dolů, ale stejně si toho vážím. Je to podobný sešup, jako když říká ten jeden tomu druhému, Mona, člověče, ta svině valašská udělala z mojeho bratrance milionáře. A on říká, proč? Svině, když on byl miliardář. Já budu rád tady prezidentem, ve 3 hodiny máme představení, tak už jsem z toho nervózní, protože hrajeme v Šapito. No, jsem rád, že jsme se tady sešli a že se tady setkáváte už tak dlouho. A já myslím, že to vždycky má smysl, když lidi, kteří mají smysl pro humor, se potkávají, vidí se navzájem a mělo by to tak být, pokud nám budou síly stačit, jako pokud nám červená krev bude v žilách kolovat. Takže nám přeji, jo, tady vidím pana Borise, mého drahého kolegu. Nazdar. Ano, Boris Hybner. A to je holčička teda. Jste podkuřování, maminku. Maminka to má na pořád. Děkuju moc. Děkujeme. Pan pod skálkou nad temnicou stál, vyznějú. Nesú do výstrely, to ľudia sa smejú. Tam, kde postá ročia razili, orgány. Sú Slováci aj s nekom bohatí, a
Srdečne vítam vzácnych hostí, ale predovšetkým vítam vás všetkých, pretože bez vás by tento festival nebol tým, čím je. Krásne zážitky vám prajem, krásne počasie. Viac asi vám nemôžem prijať. Všetko dobré. ...35 rokov Kremnických gegov dokázalo, že je to naozaj skvelý festival s veľkou tradíciou a tento festival si zaslúži naozaj aj ocenenia a to jedno ocenenie už na európskej úrovni už dostalo. Medzinárodná platforma Asociácie európskych festivalov vybrala Kremnické gagy ako jeden zo svojich najlepších európskych festivalov. Festival je otvorený a pomôže nám ho ešte otvoriť rumunská skupina Barbarossa. Na Kremnicu sad vyznejú, nie sú videli, tu ľudia sa smejú, tam te poslovača razili Ducati, sú Slovačia im je bohatí. Vás vítam na vernisáži v uličke Slávnych nosov, kde tohto roku odhalíme nos jednomu veľmi významnému maliarovi, grafikovi a tak ďalej, to sa dozviete. A nášmu aj vlastne priateľovi, Svetozárovi Mydlovi. Srdečne vítam celú jeho rodinku, áno, najmä pani Mydlovú a jeho dcery. Bol to náš kamarát, priateľ, ktorý neskôršie sa stal aj autorom loga Kremnických gegov, ktorý vidíte všade na plagátoch. Okrem toho, ako veľmi tvorivého človeka, ktorý dokázal z jednoduchých vecí, ako je vešiak, preto tam je, ako je štipec, ako je zips, ich povýšiť na skutočné umenie. Poznal som ho ako veľmi čistého a veľmi ušľachtilého človeka.
už samotné jeho meno to prevrátil. Ďakujem. No, ja som mal možnosť zoznámiť sa so Svätozárom Milom dvakrát. Raz ako dieťa, chlapec a druhýkrát teraz. Teraz to bolo intenzívnejšie v tom, že som mal vlastne možnosť urobiť plagiát jeho nápadov a zároveň som to mohol nahlas povedať. Takže má vynikajúcu fantáziu, ktorú keď človek začne skúmať, čo dokázal pospať, ako dokázal oživiť veci, tak je z toho úžasnutý. A taký svet plný srandy, aký sme mali my, nemal podľa mňa žiadne dieťa na svete. Otec bol úplne úžasný, tvorivý, o čom hovoria aj stovky jeho ilustrácií, kníh, obrazov. Sveťo, vidíš, že si zhromaždil okolo seba ľudí a že je tu sranda, smiech, veselosť a že je tu aj popri tej nostalgii je tu trošku aj taká usmievavá atmosféra, takže my ti za to ďakujeme. Ďakujeme aj my. Raz, dva, tri. Čo na to, pán prezident? No co na to říct, mně se to líbí a opravdu je to věc krásná, unikátní, tak nechci říci více mrtvých, aby se to obohatilo. Ale chci říci jen tak dál. Poprvé a miluju to tady. A jestli opravdu by měl říct pravdu, ale lichotím opravdu, připomíná mě to Avignonský festival, který se odehrává každoročně v Avignonu, kterého jsem se účastnil několikrát. A toto mě atmosférou, úsměvou atmosférou připomíná tady tenhle nádherný festival. So young, you make me feel that spring sprung, and every time I see you grin, I'm such a happy individual. The moment that you speak, I wanna go play hide and seek. I wanna go and bounce on the moon like a toy balloon.
No úplně původně napsal Boris Hybner takovou grotesku, nebo takovou, to si dělal původně sám jako na sebe a z toho vznikla kostra, toho, že v bytě je jeden mladík, který objeví prostě 3 mrtvoly. A my jsme si drželi tuhletu kostru od Borise Hybnera a zbytek jsme tak jako vymýšleli na zkouškách jako sami, no. Že jsme si s tím různě hráli a improvizovali, ale bylo to náročné, protože ta improvizace nás vždycky vrátila zpátky do té kostry, do toho, že jsou prostě ty holky mrtví. Takže já jsem si původně myslel, že to bude větší jako improvizace a větší jako volnost, každý to představení, ale vlastně to nejde. Takže my držíme nějakou kostru, ale máme asi 4-5 variant konců nebo vůbec toho průběhu. A vždycky, když nějaký takovýhle nápad jako ty loutky vznikly, tak se nám to nejdřív jako líbilo a pak jsme si s tím jako hráli a zkoušeli jsme různý fóry, jenomže já jsem se brzo vystřílel, takže nás některý přestali bavit a ty loutky, ty nás baví vždycky, no. Tam jako je právě i dost možnost improvizace z mé strany a zjistil jsem, že když holky načapám, tak to nejvíc jako reagují lidi, že to mají rádi, když se něco vykazí a ta souhra, nesouhra vlastně jako je humorná. Comme une gaieté, comme un sourire, quelque chose dans la voix qui paraît nous dire bien, qui nous fait sentir étrangement bien. C'est comme toute l'histoire du peuple noir. Ako to v dobrom aj manželstve, aj partnerstve, aj priateľstve býva, som ťa zase chvíľu ja učil, čo to je dobrá hudba. Nechcem povedať, že toto bude nejaká hudba. Budú také moje pesničky, ktoré som skladal aj v čase, keď sme boli spolu. Boli to pesničky, ktoré nikto iný nechcel, tak som si musel začať spievať sám. Ale verím, že budú tak trošku o tebe, o nás.
som nevymetal. Bol som učiteľské dieťa, taký vzorný syn. Žil som v starých zlatých časoch, v ére hippí z dlhých vlasov. Hrebeň dával za opasok, chuligán nie stín. A ja som rád, a ja som šťastný, že nemám nič z tých dávnych básní. A ja som rád, že už potom chce sa mi nesmiať nad životom. Don't want this anymore, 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 anymore. Don't want games no more, don't want lies no more. You don't want this, qui nous met dans un gros état. Et là, ce tout petit supplément d'âme, c'est un défi s'abouchant. Cette petite flamme. Passer de piano, c'est ce que Dieu peut entre un humain. Montre ton délire ou ton chagrin. Esgourdé rien qu'un instant, la goualant du pauvre Jean, que les femmes n'aimaient pas, mais n'oubliez pas, dans la vie y a qu'une morale, qu'on soit riche ou sans amour, on n'est rien du tout, on n'est rien du tout. Il vivait au jour le jour, dans soi elle avait lourd, il pionçait dans des beaux draps, mais n'oubliez pas, dans la vie on n'est pas de balle, quand notre cœur est au clou sans amour, on n'est rien du tout, on n'est rien du tout. Poslali remesiara, aby išiel na pizzu, blem, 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 blem. Si beriem si malý dievol, vernicu, vernicu.
drop kick! Beautiful. I can do it. Watch. Take a back seat, a hitchhike. Take a long, long ride on my Now, huh? Yes. Here we go. There goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. Chimes ring 5, 6, and 7. Sexy. Come on! Ready? I'll make it more difficult. Že sa mi ako slzy píchy a radosti tlačia do očí. Ja si musím vidieť. A ešte. Koľko našich bratov. A prišla tam aj taká poslankyňa z miestneho úradu, tak celkom dobre vyzerala, sadla som, mala notes, že si bude zapisovať. A hneď prvá otázka bola, sa na nás pozerala takto, pýtala sa, že čo robíme vo voľnom čase. Sa prihlásila hrdlička, povedala, že vo voľnom čase žijeme aj umierame. Tak si to zapísala do toho notesa, však umierame, napísala aj krížik si tam musela. No a potom sa rozprúdila ďalšia diskusia, lebo sa spýtala táto poslankyňa, že ako sme spokojní so stravou. No tak vtedy som sa prihlásil ja. Mirko sa hlási. A povedal som. Dosť bolo dukátových buchví. Žral som to celé detstvo. Žral som to na vojne. Žral som to v internáte, v závodnej jedálni. Dosť! Ja si to zapísala, tá poslankyňa, ale pýtala sa, radšej by ste makové? Ja ani makové, ale všetci sa povedali, že makové. Poznáš, máme lese rozbíjať kolektív, tak som súhlasil, zapísal som. Ale v tom sa prihlásil hrdlička a opýtal sa, že či by nemohli medzi nás častejšie chodiť naši rodičia. Ale ja som neprišiel. Ja som večný. Jak Jánošik. Vraj v pekle stoja príklada čerti. Kto videl a počul Štefanovu svokru pri sporáku miešať úskovicu, čertovi by sa vysmial do tváre. Což v tobě zhasl všechen cit. Vždyť jako dřív to může být. To štěstí, než jsem si tě vzal, to bych si přál, to bych si přál. Je to od nich pekné, že sem dali maličku. Čo bude na obed? Pozerať na kvetinky po celý rok v jednom kuse. Už celkom rád by som si dal obed. Aj, v lete, na jeseň, zime, no. Kde inde si me natrafíš na kvetinky? Iba ak v obchodoch. Ďaleko od obchodu. A pozerať sa
keď cez cintorín. Ale skúste, opakujte. A sobaka si pravěděla. Občan Mamáje učí se německy říct. No. A ještě díl. Tyto otázky. A páč to dělá málo lidí ze showbiznesu. Ne, já teďka budu s váma diskutovat, jako to je interakce, vy dejte nějakou otázku nebo dvě, já vám odpovím. No jo, to není otázka, to je příkaz, to je rozkaz. Toulám se, procházím, projíždím zeměmi. Bez peněz, bez cíle, bez vlasti, bez zázemí. Ja mám návrh, aby tam bol druhý gombík fuck you. Koľkokrát keď sa na niečo pozriete, máte ten pocit, že oh, fuck you. Napríklad, veľa ľudí chodí behať. A oni to oznamujú. Dnes som bol zabehnúť 10 km, fuck you man. Alebo on to tam nedáva kvôli sebe, on to dáva kvôli mne, lebo on vie, že ja sedím doma, masturbujem, plačem a on mi hovorí, že ale ty si dneska nič neurobil, hovorím, ja som robil toto. Proste na vzťahu treba pracovať, to je základ, že to, ako vám dávam teda aj radu, sme spolu 8 rokov, že naozaj treba na tom pracovať, netreba zabudnúť na to, že treba ísť von, baviť sa s príjemnými ľuďmi, proste dobre sa najesť, dať si dobré vínko. Ja chodím v stredu, on v piatok. A funguje to, fakt, akože netreba baviť, zabudnúť na seba aj na nich proste. A hlavne manželstvo je super v tom, že vás naučí robiť kompromisy. To je úplne krásna vec, to je vlastne o tom, že ja síce nerobím, čo chcem, ale nevadí mi to, lebo ani on nerobí, čo chce. Takže keď sme večer doma pri telke, ja tam nechcem byť, on tam nechce byť, ale sme tam spolu, to je super, to nás vlastne drží celkom pri živote. Mám kamarátov, ktorí tiež kompromis doviedli úplne do dokonalosti, pretože on celý život chcel psa, ona strašne chcela rybičky, tak majú mačku, ktorú nenávidia. Počuli, proste oni furt porno, neviem čo, proste pozerajú to. A oni tomu veria, že to tak naozaj vyzerá, ale proste to je klaby. Prsia proste, keď žena leží na chrbte, tak prsia nemajú stať do hora, hej. To je proste umelina, to je kravina. Len aby ste v tom mali jasno, aby tento večer vás niečo naučil, hej. S'il le faut, je vais bien croire. Tous les efforts que ça tu vois, ce qu'il nous faut, un coup à boire. Allons noyer dans tous les bars. C'est dans tes bras que je ressens ce que l'amour je ressens. My jsme tu teda prvýkrát a přišli jsme sem, je tu úplně nádherné prostředí, strašně se nám páčí, tu na super ľudia hrát. Pekná atmosféra. Skvělá organizácia. Krásné mesto. Parádné publikum, takže jsme nadšené, super. My budeme rádi hrát všade, kam nás pozvú, takže jenom v podstatě asi nemáme nič také, čo by sme preferovali. Prídeme rádi prostě asi všade. Iránského!
čo je sranda a čo nie, čo? Aj keď som kurva, tak viem, čo sranda je a čo nie je. Áno, a odkiaľ? Zo života. Áno, a z akého života, čo? Zo života kurvy? Chodím do kina, ty kokot. Sorry, všetko vysvetľujem. Prečo si sa sebou priviedol prostitútku? Ležieš. Prosím, body. Nespočítavam, diktujem. 1, 3, 4, 4, 3, 4, dodatkové číslo 3. Chodím po tom pódiu. Hovorím si, čo sú drinky, ktoré ma dnes rozbijú. Hovorím si, čo sú drinky, po ktorých mi zblednú líčka. Je to možno borovička. Borovičky naberiem si normálne, že do hrbu. Naberiem si borovičky ako ťavy, čo sa nadrbú. Ako ťavy, ktoré potom pijú iba na púšti. Rozbité sú na kúsky. A potom tu kráčam ďalej, stále chodím. Hľadám, kde tu je, aspoň trošku vody, aspoň trošku borovičky, niekde snad tu bude. A tu zrazu čučorietka. Hovorím si v kľude moja zlatá krásna, poď sem ku mne bližšie. A tak som sa na ňu pozrel, až mi sopel vyšiel. A som sa na ňu pozrel, ty kokos, to je krása. Nenápadne sopel niekam, dozadu utiera sa. A potom sa blížim celkom k tomu kríku. Hovorím si, teda v rámci môjho toho zvyku, otrhnem si jednu z týchto bobuliek. Takáto tá vecička, to je vlastne liek. Okoškujem, hovorím si, mám ja všetkých kope? Vedia miesto čučorietky som zjedol ten sopel. Toľko vecí mi unikalo do teraz. Jelenia som vymyslel na jednej akcii, kde to koledia vypýtal pre kolegyňu. A niekde to idem odniesť, ale ja. Keď som mu to išiel odniesť, tak Cica mala taký ten zádorový limec. A čo sa stalo? Včera som zrazila jelenia. Zlatý koledia. Ďakujem, Zuzka. Nech sa páči. Jelenie tvoj? Super. Poď, dám tam. Poď, a... Skúsme takto, počkaj. Dobrý chalán. Netlačilo ťa to, počúvaj. Počkaj. Skúsime takto, hej, otočíme sa, hej. Celkom inak do detska, hej. Super. Takto, vystri ruku, otoč sa takto. Idem pumpovať, hej, že? Dobre, hej. Super. A ešte takto sa otoč a poklon sa. Super! Poď sa všetky tieto peniaze. Čo ja viem, asi 50 €. Dostaneš jeden balónik. Platí? Ruku na to, rýchlo. Dobre, okej. A ešte vydrž. Počkaj, ja viem, že ešte ti chýba niečo. Nie je to dokončené. Ešte prívod vzduchu. Vieš. Tak. Plútve neurobím, to by sa fakt dorazil. Ale... Je to balón, nebojte. A... Tak. A sem na ventil, vieš. Tak. My za spoluprácu. Podľa stôp vidím, že odchádzate. Kam ste sa vybrali? Nájsť nejakú otvorenú lekáreň a hotelovú izbu. Lekáreň a hotelová izba. Chce se utopit ve vaně.
Nie, som hovoril, že už druhé zarodenie mám. Skôr som myslel na nejaké prášky. Prášky na vanu. To se vůbec nevylučuje, to oni takhle dělají. Oni mají ty prášky, to slíkají za alkohol. Takzvaný smrtnící koktejl. To je doblbné úplně. Mezitím se napouští ta vana, oni popíjí ten koktejl, dopije, teď se naloží do té vany a tam se dotopí a dořeže. Čo vypadá tu po tomto čase, takto sami? Máte rád? Vypadá rande, prsia. To má bordel, co? Každý večer bordel. A čo večer bordel, jaké rande a s kým? S tými, čo som chodil každý bordel cez večer. Prosím vás, já tady úplně obyčejně normálně stojím u mrtvého ramene. Tento rok sa nám podarilo získať pre náš 35. jubilejný ročník naozaj najväčších bardov humoru, československého humoru, počnú s Bolekom Polívkom, cez Borisa Hybnera, Pepu Nosa, Milana Lasicu, jeho divadlo a Radošinské najvinné divadlo Stana Štep. Návštevnosť bola najmä v sobotu, včera rekordná, všetky predstavenia boli vypredané, ľudia v tom teple sa síce trošku parili, ale ten humor stál za to. Dnes je to o čosi príjemnejšie. Predpokladám, že okolo 10-11 tisíc ľudí sa tu vystriedalo za tie 3 dní a zatiaľ boli väčšina spokojní. Favorit naozaj ľudové vozidlo? Radič, samozrejme, výrobca týmto autom previezol celý národ. Čo plánujú humoristi v rámci prestavby? Aj v rámci prestavby zostaneme v rámci. Kedysi normálny pracujúci človek bude môcť kúpiť novú Škodovku, až ju ojazdia všetci nenormálne pracujúci. To boli časy, ktoré som opísal v kapitole Zlaté časy rádia, kedy naozaj sa poslucháči tešili každú sobotnú alebo nedeľnú doobednú hodinu na zábavníky, ktoré sa striedali v Slovenskom rozhlase. Ženy pritom radi varili.
že ste nám zostali verní a že ste sem prišli. Je to od vás veľmi milé. A pri sťahovaní vlajky nám bude trošku aj smutno, že tento festival vlastne končí. Slováci jak s nebom bohatí. Prvá fáza uvedomenie si životného nedostatku. Druhá fáza príprava na pláč. To aj dlho trvá. Tretia fáza, pláč samotný. A je. Vážne, pripravíme sa. Všetci na miesta, o chvíľu to čo? Štát? Ne. Ideme na to! Výborné. Čo je? Jackson. Toto. A neviem, ruka. Rína. Bez okne, no poďme. Tak, zadáme si slávnostne prestrepený stôl. Darila moja žena, takže pijeme. Otec tu si spoviedal na mne druhé poschodie, pravdepodobne úplne. Tam bude aj moja neobľúbená kuchyňa. Mama, všade je tvoja neobľúbená kuchyňa. Co by to som? Podaj mi šparadlo. Mama, nikam neviem. Moja žena priniesie šparadlo, úplne. Tam je stôl. Už to máme až pri chodových.